Posledný solový koncert v rámci projektu Hudba v Hrádku sa uskutočnil v Stone Gallery na hrade Grand Castle. V rámci neho sa predstavil popredný slovenský violončelista Jozef Lupták. Jozef Lupták. Tu v Hrádku má už svoje stabilné publikum. Ako sa vám po tom dlhom čase hrá opäť pred publikom? Je to samozrejme úžasné vždycky byť pred živým publikom, lepšie ako pred kamerou alebo pred nejakou obrazovkou. A vždy to je veľmi špeciálny moment. Aj dnes to bolo takisto a ja sa vždy na to teším, pochopiteľne. Dokonca dnes bol aj veľmi taký náročný program z mojej strany aj pre poslucháčov, pretože nie sú to skladby, ktoré sa hrávajú každý deň a tiež sa viažu k tomu obdobiu, vlastne kedy som v podstate ako keby bol viac doma, čiže som mal viac času na rodinu a možno aj na cvičenie, na nástroj, tak som si naštudoval vlastne nové dve skladby. Dnešný koncert vlastne bol posledným zo série recitálov, na ktorých zaznievala hudba 20. storočia a takisto vlastne sme sa v tomto cykle snažili prezentovať aj hudbu slovenských skladateľov, takže tým svetovým skladateľom bol Benjamin Britten a tým slovenským skladateľom bol profesor Ľudovít Reiter, známy dirigent, od ktorého zaznela druhá violončelová suita. Takže tieto dve diela vlastne boli také ako keby komplementárne, bolo to také ako osobné vyznanie zo strany obidvoch skladateľov. No a obidve som vlastne dneska hral prvýkrát, takže je to aj pre mňa taká zvláštna chvíľa. Tak ja som rád, že vlastne tento program ako keby premiérovo zaznel v Liptovskom Hrádku. Na dnešnom koncerte zaznela aj jedna vaša skladba. Tak to bola taká reminiscencia na čas, ktorý sme v podstate teraz prežili za posledného rok a pol, keď sme boli väčšinu toho času zavretí doma a ja som mal vlastne taký projekt, ktorý som nazval, že Alone Together. No a dnes konkrétne som zahral takú, dá sa povedať, improvizáciu na skladbu Amazing Grace, ktorú mi poslala Romina Basso, spevačka z Talianska. Práve v tomto čase nahrala to doma len tak na telefón a tak som sa rozhodol, že dnes ako na taký kontrast voči suitám, ktorých som hral, kde bolo veľmi veľa rôznorodých nôt, tak som chcel niečo takéto, čo každý aj pozná a zároveň ku čomu mám vlastne z tohto obdobia taký špeciálny vzťah. Aj napriek sprísňujúcim sa pandemickým opatreniam sme veľmi radi, že verejnosť si vždycky cestu na tieto solové koncerty nájde a svojou účasťou tak podporuje kultúru v meste Liptovský Hrádok. Pre televíziu Liptovský Hrádok, Michaela Zahradníková.